Slovenskí lekári pracujúci na projektoch v africkej Ugande to majú nieraz oveľa komplikovanejšie ako napríklad ich kolegovia v susednej Keni. Slovákmi založená nemocnica Jána Pavla II. Sa totiž nachádza v mestečku Buikve, ktoré leží necelých 50 kilometrov od hlavného mesta Kampala, neďaleko Viktórijného jazera. A to je doslova epicentrum nebezpečnej malárie. Tí lekári aj zdravotníci žijú v podmienkach, ktoré sa nedajú, sú neporovnateľné s podmienkami v mestách. Hej, kde není zabezpečená voda, není sanitácia, nie sú záchody, sú reštaurácie, nie sú hotely. Slovenskí lekári pôsobia v oblasti už niekoľko rokov, no nie všetci si doma naplno uvedomujú, do čoho idú. Niektorí prídu pripravení, niektorí nevedia, čo majú očakávať a podľa toho sa potom aj chovajú. Zuzana Kuráňová žije na juhu Ugandy už 2 roky a na podmienky v exotickej krajine si rýchlo zvykla. Žije sa tu relatívne dobre, by som povedala. Podnebie je veľmi priateľské, je tu teplúčko, ide krásna vlaha od toho Viktórijného jazera. Napriek tomu si ale Slováci žijúci a pracujúci v Ugande musia každodenne dávať pozor na mnohé smrteľné nebezpečné choroby. V oblasti je vysoký počet výskytu chorých na AIDS a maláriu tam dostanete ľahšie ako u nás chrípku. HIV, proste ak si dávate pozor, tak to nemôžete dostať, pretože sú základné preventívne stratégie, aby ste to nedostali. Malárii sa možno nevyhnete napriek tomu, že beriete profilaxiu, ale malária tiež nie je neliečiteľná choroba, takže dá sa to liečiť. Treba vedieť príznaky a rýchlo ísť k lekárovi alebo dá sa začať liečiť sám, ako to častokrát robím aj ja. Nemocnica Jána Pavla II. Má momentálne 2 slovenských zamestnancov, ktorým pomáha 13 domácich. Mám na starosti HIV pozitívne matky, podávam im lieky, kontrolujem ich liečbu a samozrejme sa starám aj o ich rodiny. Snažíme sa ich vzdelávať, aby vedeli, aké dôležité je pre nich užívanie liekov. Problémom najchudobnejších oblastí v Ugande je aj vzdelávanie. Projekt Univerzity svätej Alžbety ale myslí aj na deti, ktoré bez ukončenia školy nemajú šancu na lepší život. Keď máte v rodine 5 detí, z toho sú HIV pozitívne 2, určite pošlú do školy tie 3, ktoré sú zdravé. A na tie ďalšie 2 už neostanú peniaze. Takže snažíme sa podporovať tieto naše deti, ktoré sú HIV pozitívne aj vo vzdelávaní. A tým, že máme teraz sociálny program, na ktorý prispievajú individuálni sponzori zo Slovenska, tak sme schopní vlastne akože bežať aj tento sponzorský program na vzdelávanie. Máme v programe deti, ktoré podporujeme. V podstate platíme im školné aj školu samotnú, pretože školské vzdelanie v Ugande je spoplatnené. Už od tej najmladšej škôlky, hej, až po vysokú školu. Takže deti, ak rodičia nemajú peniaze, tak deti nechodia do školy, aj keď je to povinné. Zlepšenie vzdelávania obyvateľstva v okolí Viktórijného jazera by totiž mohlo zabezpečiť viac jedla pre celý región. Pôda je to celkom veľmi úrodná a tí ľudia tej potravy by mali dosť, keby vedeli, keby mali dostatočné vzdelanie a vedeli, ako zúžitkovať tú pôdu, ktorú majú, pretože je veľmi úrodná. Slovenská nemocnica v tropickej Ugande funguje od roku 2012, no už teraz jej kapacita nepostačuje potrebám lekárov a ani pacientov. Projekt by sa tak už čoskoro mal rozšíriť do nových priestorov, ktoré by vďaka slovenským sponzorom mali vzniknúť na nedávno zakúpenom pozemku.